Kto to je? Čakáte niekoho? Však už odchádzame. To budú asi noví majitelia. Nerušíme? Nie, nech sa páči, poďte ďalej. Teraz ste tu doma. Aspoň vám môžem predstaviť svoju rodinu. To je moja žena Zuzka. Teší ma. Dobrý deň. My sme sa už videli. Vítajte. A toto je Hanka, Žovka a Miška. Jej. Čaute, babi. Dobrý deň. Naše tri céry. Toto sú naši. Jej, naši. Čo je, oci? Ale nič, nič, len naši. Prišlo mi to ako dobrý názov pre televízny seriál. No, prosím ťa. Dobrá blbosť. No, radšej už poď. Poď.